prácu ti nevadilo, že? Za špinavú prácu dostali všetci dobre zaplatené. Akurát teba, komu sa vyhodí, ako to už povedal. A teraz chodí z očí. Nezberú vám to, že sa Frank, poď, kašli na neho. Staré problémy. Pojali mi tu pobyt. Nemáš chuť problém. Samozrejme, že nemá. A ja mám chuť problém. A to si trošku prehnal, je? Víno! Dorazno, Frank! Dorazno, to si skončí! Odnavík! Frank, nech ty ma na šklade, hneď ráno. Ležo zapneš. Nedomôžeš tak. Ja nechcem robiť problémy, ale tento tu! Nevieme ti do kože. To je Frank. Ja viem, kto to je, mladý. A prečo nezapneš Franka? Pretože ho nemám prečo zatknúť. To nemáš prečo zatknúť. Ale už dosť. Pamätaj sa, keď niečo medzi sebou máte, je tu možnosť to vyriešiť. Poznáš to na 10. Myslíš tú voj? Myslím si. Skončíš to. Nechcem, posral sa aspoň na život ako chlap. Hej? Chcem vidieť férovú hru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Videli počítačo! To malo byť na 10! Videli ste to? To je iba skôr! Hej! Pravidla poznáš, ležal na zemi. Otočil sa skôr, všetci to videli! Hej! Do chlapa na zemi sa nestrieľa, daj sem zbraň. Tak šerif! Toto treba nechať zabiť! Ľudci nám nebudem sa opakovať. Daj sem dve. Šerif, bude to? Frank, počkaj, ja to vybavujem. Billy, nepleť sa do toho. Šerif! Veľmi dobre vieš, že z každého kšeftu ti vždy niečo kvaplo. Myslím si, že aj dnes by sme to mohli vyriešiť týmto spôsobom. Áno, a ukazuj to všetkým. Fajn. Veľa ľudí to nevidí. Billy, toto si raz odkráčaš. Dobre. Frank, vypadneš z mesta. Billy, zmizni, nebol si. Ďakujem. Nechal to nejako rovnáme. A otočil sa skôr. Hrobár! Hej, hrobár! Mám tu na námestí hnusnú samovraždu. Dámy a páni, predstavili sa vám herci akčného divadla westernového mestečka Šikovlín. Som sa cítila lepšie. Neviete, nemá fľašu. No, myslím, že sa máme zaštartovať. To musíš toľko fľašať. Vieš, že mi to chutí. Vždycky veráme takto na fajný a potom sa čuduješ. Harley. Ja ti teraz vrátim. Hej. Musíš sa sa prezrieť, nebudeš tu takýto špinavý chodiť medzi ľuďmi. Aj tebe teraz vrátim. Všetky